Žijeme v 3. tisícročí, ale bohužiaľ niektorí ľudia zostali zaseknutí v 20. storočí. Všade okolo nás, na Slovensku, ale aj medzinárodne vzrastá nenávisť. Teraz sa niečo také stalo v Orlande, aj keď to nie je priamo fašistická vec, súvisí to s tým. Takže dúfam, že ukážeme všetci tých, ktorí s tým nesúhlasia, že sme tu preto, aby sme dali najavo, že nesúhlasíme proste s takýmto konaním. Ľudia, ktorí žijú medzi nami a sú súčasťou menšín, sa nemusia báť, lebo vedia, že väčšina ľudí je spolu s nimi a že takéto výkriky sú jednotlivci a menšina. Takže dúfam, že sa stretneme a dáme najavo, že fašizmus na Slovensku nepatrí. Antifascista, alerta, alerta. You got a hat full of lies and a flag in your fist. You have racial segregation on your wishing list. Your ideals are medieval